Za Tebou, Kriste, nauč nás ísť, osvieť nám myseľ, srdce nám čisť. Pastierom nám i biskupom buď a veď nás, spoj nás, žehnaj svoj ľud. Amen. Vypočujte slová písma svätého, napísané v Evaníliu podľa Jána, 10. kapitole, 11. a 16. verši takto. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier život kladie za ovce. Nájomník a ten, čo nie je pastier a ovce nie sú jeho, keď vidí prichádzať vlka, opúšťa ovce a uteká, a vlk ich chytá a rozháňa. Nájomník uteká, pretože je nájomník a nedbá o ovce. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a mňa poznajú moje, ako ma pozná Otec a ja poznám Otca a život kladiem za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčínca. Aj tie musím viesť a počujú môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Amen. Bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Kto je dobrý pastier? Pre nás, kresťanov, je ním Ježiš Kristus. Pretože on sám obetoval pre naše hriechy svoj život a tým nám umožnil návrat k tomu jedinému pastierovi našich životov, k Hospodinovi. Príkladom Ježiša Krista sa preto máme nechať viesť v celom živote. V dobrom i zlom, v radostiach i v starostiach. Má nás viesť k pokoju a dobromyselnosti, učiť trpezlivosti a v tých malých či veľkých zápasoch o lásku, dobro a spravodlivosť. Vždy a všade tam, kde sa presadzuje nenávisť, násilie, kde dochádza k utrpeniu práva na slobodu a rovnosť Božích detí bez rozdielu, bez vopred určených podmienok. Pán Boh prejavuje svoju starostlivosť o svoj ľud, zvlášť o tých, ktorí sú stratení. A Ježiš Kristus je tým, kto plní Božiu vôľu, nájsť tieto stratené a opustené Božie deti. Priviesť ich späť do spoločenstva. Pán Ježiš Kristus učí svojich nasledovníkov pochopiť skutočnú podstatu, význam jeho života a diela. Jeho učenie a dielo sú cestou, dverami k samému Bohu. Pán Ježiš Kristus preto od začiatku až do konca plní Božiu vôľu. Je dobrý pastier. Neprenajíma si stádo, ale žije a pracuje pre stádo. Teda je pripravený riskovať aj svoj život. Je tu však ešte jedna dôležitá myšlienka. Ide o vzájomné poznanie Ježiša a tých, ktorí sú mu zverení. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a mňa poznajú moje, ako ma pozná Otec a ja poznám Otca a život kladiem za ovce. Možnosť vzájomného poznania pastiera a jeho oviec poukazuje na ten najúžší vzťah. Dobrý pastier má stále na mysli ovce, teda aj iné stáda. Neponižuje, nevyzdvihuje žiadnu rasu, etnikum, národ či iné národy. Boh je jeden a v Ježišovi Kristovi koná dielo záchrany pre všetky národy sveta. A táto misia je pokračovaním. Aj dnes potrebujeme pastierov, ktorí ako nasledovníci toho jediného dokonalého pastiera dokážu poskytnúť zverenému stádu lásku, ochranu. Máme možnosť, bratia a sestry, zamyslieť sa nad tým,
Aký príklad nám ponúka Ježiš Kristus? A čím je obraz dobrého pastiera pre nás v týchto časoch, v ktorých žijeme? Amen. Pánu Bohu nášmu, v duchu a pravde pomodlíme sa. Dobrý pastier našich duší, milý Pane Ježiši Kriste, ktorý si svoju dušu položil za nás nehodných, za svoje stratené ovce. Ďakujeme Ti za obeť lásky a prosíme ťa, aby si nás pred zlým ochraňoval a od nešťastia zachoval. Opatruj nás pred zvodmi neúprimnosti falošných ľudí. Spravuj svoju cirkev, aby bola čistá, bez pretvárky a poškvrny, aby smerovala k jednote ducha vo zväzku pokoja. Amen.